popísaný celý svet. A išli všetci, aby sa zapísali, každý do svojho vlastného mesta. Tak a Josefa z Galilei, z Nazareta, mesta čaká predaleká cesta. Čo sa z mesta Dávidovho Betlehem zove, peňazí žiadnych nemali, nuž sa peši pobrali. Máriu v nádeji ponesli oslíček a v Pane požehnaj tento ich oslíček. Volá cesta, volá úšľa Pána. Volá cesta, volá úšľa Pána. To ju šľapal, Matka Krista Pána, Matka Krista Pána. A z posledných síl veru už kráčali, keď svetlá Betlejema konečne uzreli. Hostinci oddychnúť chceli. Dobrý večer. Chceli by sme u vás prenocovať. Je u vás voľné miesto? Nie. Až na kraj Betlejema tak spolu kráčali. Chudobnej maštali spočili. A takto v maštale na sene Mária Jezula podľa. Tak v chladnej maštali v klienočkách spí Božie dieťa v jasličkách. Narodil sa Kristus Pán, veselme sa, z rúže kvietov svitol nám, radujme sa, z života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. A pastieri v tom istom kraji nocovali, na poli strážili svoje stádo. A hľa, razom sa postavil vedľa nich anjel Pánov a sláva Pánova ich osvietila. A báli sa náramne. Ale anjel Pánov im povedal: A zrazu sa zjavilo s anjelom množstvo nebeského vojska, chvália Boha a hovorí: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. O chýr preblahý, o čas predrahý. O chýr preblahý, o čas predrahý. Hlásia, že Syn Boží z neba, telo ľudské odiel seba. O chýr preblahý, o čas predrahý. Tak pastieri, čo sa mi viedutreli, pre Pána sveta daričky chystali a s vierou v srdci putujú, novinu dobrú zvestujú.